Prepač, môžeš na chvíľku? Vicky, teraz nemôžem. Prosím, je to naozaj súrne, iba na minútku, prosím. Počkaj, môžeme zavládnuť hocikedy. Pozri, je mi to naozaj nepríjemné, ale musím sa ťa niečo spýtať. No, tak čo? Nemohol by si dnes večer prísť k nám domov? Ja? No. Prečo? Chcela by som otcovi a Krišovi povedať, veď vieš. Čo? No, veď. Jaj, tak to som rád, že si sa takto rozhodla, ale prečo by som tam mal byť ja? Potrebujem ťa ako takú morálnu podporu. Vieš, aby si ma obránil, keby oco vybuchol a pre tebou sa on bude krotiť, vieš? Mm. Prosím, veľmi by mi to pomohlo, veľmi. Ja to sama nezvládnem. Mm. Vieš, aby som ti rád pomohol, vieš, že akože len to sú vaše rodinné záležitosti, rozumieš? Takže... Ale ocko ťa má rád. Ja tomu rozumiem, to je fajn, ale to nie je moje dieťa. Počúvaj ma. Prečo mne ide Sergej? On by tam mal byť, nie? No, na ňo by rovno vytiahol zbraň. Buď skoro mňa za to zabije. Ale prosím ťa, nikoho nebude zabíjať. A možno sa poteší, že bude detko. Nie, nepoteší. Lebo nemám frajera, nie som vydatá. A povie, že sa za mňa hanbí a... Vyhoďte vás z domu. Šššš, presne. Ja poznám, jem aký je. Dobre, nepláč, sa nás pozerajú. Musím jeť mysleť toho väčšie. Prosím. Dobre. Pomôž mi, ja ti budem do smrti za to vďačná, prosím. Dobre. Pôjdem tam, nepláč. Ďakujem.